tri produkty, ktoré si určite v lete chceš zabezpečiť so sebou na dovolenku alebo určite chceš mať doma. Ako prvé sú to hydrogelové vankušiky, ktoré ja už mám nalepené na očnom okolí, ktoré sú takto v balení, kde máme lyžičku. S lyžičkou vlastne vyberieme a aplikujeme hydrogelový vankúšik. Tieto hydrogelové vankúšiky je ich 60 v jednom balení, takže 30 párov. A čo je dôležité, obsahujú vysokohydratačné zložky, extrakt granátového jablka, ktorý má antioxidačné účinky, ale počúvajte, adenozín, to znamená účinná látka proti vráskam, ktorá podporuje tvorbu kolagenu a prispieva k pružnosti a hydratácii pleti. Okrem toho je tu samozrejme kopec ukľudňujúcich, upokojujúcich, výživných bylinkových zložiek. Je tu až cez 40 zložiek ovocno-bylinkových, takže ja to volám ovocno-bylinková záhrada. Samozrejme na očné okolie si to viete aplikovať kedykoľvek aj cez make-up, ja ale to používam pravidelne cez leto, skoro každý jeden večer. Dávam si to na vyčistenú, čiže odličovač, očný krém, ošetrená pleť a večer si to naaplikujem, nechám pôsobiť až úplne do sucha a ráno je to očné okolie úžasné. Inak túto vrásku, tento vejárik vám to vie nádherne zlikvidovať, plus tieto vrásky, opuchy, kruhy pod očami. Je to produkt, ktorý by som nazvala, že určite v letnom období potrebujeme mať. Jednoducho zavrieme škatulku a hydrogeláče berieme so sebou. Druhý produkt, ktorý vždy v lete ja milujem a používam ho takto v spreji, ja to volám zázračná voda na leto, pretože obsahuje rozmarín, ktorý stimuluje krvný obeh a má antioxidačné účinky. Obsahuje ďalej myrtu obyčajnú, ktorá má antibakteriálne účinky. Kedykoľvek počas dňa, na dekolt, na tvár, kľudne aj cez make-up. Všimnite si, že kým dorozprávam toto video, tak táto úžasná voda, zázračná, tonizujúca vodička hydratačná obsahuje hyaluronacodný B3 vitamín, ktorý chráni našu pleť pred modrým svetlom, pred UVA, UVB žiarením, plus je tam tá myrta obyčajná, čiže antibakteriálne účinky a plus samozrejme asaj, bobule a rozmarín. Kľudne použiť ako tonikum, čiže vyčistiť si pleť, nastriekať, kľudne keď chcete tamponikom dočistiť, dať si krém, alebo kedykoľvek počas dňa, ja to nosím so sebou v kabelke, takto s nadstavcom a títo dvaja bojovníci sú úplne úžasní, pretože hydratácie a slnečných dní, aj keď teraz aktuálne prší a je zaťahnuté, ale to slniečko potrebujeme na našej pleti spracovať hydratáciou, špeciálne do očného okolia, špeciálne na pleť a pri zakúpení týchto dvoch produktov dostanete odo mňa aj darček a tým darčekom je SOS sérum, moje deti ho tak nazvali, SOS sérum, preto to používam, ktoré ja milujem preto, lebo jednak je to sérum, ktoré obsahuje zložky, ktoré sťahujú pory. To znamená, v lete sa nám naše pory viac otvárajú a tým pádom príjma naša pokožka viac a viac nečistot. Inak všimnite si, že to tonikum mi už krásne siaklo a oživilo make-up, vankúšiky mám nalepené, hydratujú, takže tie pory a aby sa nám nenabrala nečistota do porov, tak ich potrebujeme vlastne stiahnuť. Ale pozor, je tu ešte zložka z extrakt skôry perskej, akácie a soje, ktoré podporujú kožné proteíny, pomáhajú zlepšovať napätie pleti a znižovať viditeľnosť pórov. Súčasne hyaluronacodný, ale extrakt z levandule a plodov evodie, ktoré majú upokojujúce účinky a zmierňujú začervenanie. Takže preto SOS sérum, lebo moje deti, my ho používame pri štipnutí komárom, osou, včelou, a dokonca keď v lete sú nejaké odreniny, vyjdu z bazéna, niekde si obúchajú vlastne nohu, tak natrieť rovno aj na ranu, krásne sa urobí chrastička, úžasná, fantastická vec pre celú rodinu pri popálenine, ale samozrejme maminka to používa na stiahnutie pórov, ale dievčatá to taktiež milujú práve z toho hľadiska a je tu ešte vlastne zmäkčujúca zložka, ktorá pleť upokojuje a mierne zmatňuje. Takže tieto tri produktiky určite sa zídu v domácnosti každej jednej. A
a tento jeden môžete mať gratis.